Xavier, počkaj. Ja s tým naozaj nič nemám spoločné. Ja si to o tebe nemyslím. Veľmi ma to mrzí, nemali to napísať. Ale prosím ťa, ty si o mne myslíš presne to isté. Nie, nemyslím. Ale nech by som zrobil čokoľvek, tak ja... Furt nie som pre vás dosť dobrý. Aj keby som sa 100 razy šmaril do tej ľadovej vody, aby som zapôsobil na tvojho otca. Počkaj, to preto si skočil a ochorel? Len aby si sa ukázal pred mojim otcom? Nie, chcem byť ľadový medzvedom, tak trénujem. Tak ja tomu nemôžem uveriť, že si to spravil. No, ani ja. Aha, nechci vedieť, ak som sa stal celý svrkov. No to nie, to nechcem vedieť, to nie. No ale čo som komu urobil, že ja nemôžem vychovávať vlastné dieťa? Počkaj, jak to povedal, že ho nemôžeš vychovávať? No ja s tým náhodou rátam. Fakt? No? To neoperíš len tak? Nie, veď si ho otec a kto iný by ho mal vychovávať, ak nie ty? To vážne? Teď ale svadba predsa len bude, vezmeme sa, Viktor, ja budem ten najlepší manžel na svete. Pozri si, Sergej, ja som povedala, že môžeme spolu vychovávať dieťa, ale nie, že niekedy niečo spolu budeme ešte mať. Aha, však jasné, čo som si aj mohol myslieť, ne? Áno, tak veď. Svadba nie je taká dôležitá. Nie je dôležitejšie, že to dieťa budeme vychovávať spolu a že ho budeme ľúbiť? No však jasné, no. Tak dôležité je to malé, ale... Ale ja vôbec nerozumím, prečo ma tvoj otco tak nenávidí. To nie je pravda, veď ťa zavolal na večeru. No hej, zavolal, ale predtým spísal zoznam 7 smrteľných hriechov, Sergej, oče naš. No dobre, pozri sa, ako sa trasieš, zoberiem ťa domov. Nie, netreba. Ale treba, náhodou sa ti niečo po ceste stane a bude polosirota skôr, než sa narodí. No poď.